Zašiel som pozrieť v slovenskej zemi, ohúril ma vietor, krása i ženy. Volám sa Eva, som zo Slovenska, zo srdca Liptova a pracujem ako vedúca školskej jedálne. Tôčik Tatranský hory a lesy. Svoje koničky mám nasledovné. Kvietky, záhrada, voda, plávanie, takže príroda. To, čo máme na Slovensku pekné. Hľadám ťa, má milá, pýtam sa. Svoju výnimočnosť by som ani nenazvala výnimočnosťou, skôr tým, že rada rozdávam úsmev, radosť a šťastie. Opíjaš ma, opíjaš túžbou Slovenska. Okrem toho teda, môj životný úspech, že teda mám dieťa, mám vnúčatko, som milovaná a milujem. To je to najväčšie šťastie. Krásy, hráš mi jak orchester. Niekde na internete som našla teda, že existujú baculaté krivky, tak som to vyskúšala a prihlásila sa. Violy, basy, kde ste sa vzali? Chcela by som žiť v nejakom slovenskom filme, kde ľudia nepozerali na to, koľko toho majú a na majetky, ale ako si navzájom pomáhali a nikto nikomu nič nezávidel. Vedzte, kto je vám mati, prečo sa... Môj otec je moja inšpirácia. Za každým len ku vám vrátim. To je najkrajšia otázka. Znamenalo by to, že by som dokázala svetu alebo Československu, že teda aj my baculky máme svoje čaro. Dievčatá, slovenské ženy, ste také krásne, až očiam neverím. Slovenské dievčatá, slovenské ženy,